A krimi ukončíme reportážou z Nových Zámkov. Požiar spôsobený zrejme elektrickým skratom zlikvidoval útočisko a výbeh takmer 40 mačiek z ulice. Nový domov im poskytla zakladateľka občianskeho združenia Mačací raj. Viacero zvierat napriek snahe hasičov v ohni zahynulo. O 1:30 som odtiaľto odchádzala, som ich pohľadkala a som si išla láhnuť. Ráno o 8 mi volali, že je velikánsky nejaký dym. Útočisko 36 mačičiek, ktoré našli domov v Mačacom raji v Nových Zámkoch, ľahlo popolom. Plamene šľahajúce do 2-metrovej výšky sa podarilo zahasiť až novozámodským hasičom. To bola jedna velikánska izbička. Ja som to volala, že to bola ich spálnička, pretože bola naozaj zateplená. V podstate v tej sme mali jedinú výhrevnú deku zapojenú a svetlo, osvetlenie. To bolo všetko. To, že by išlo o zákernosť kohokoľvek, vylučuje. Požiar zrejme spôsobil skrat. Mačiatka mali svoje miesto pri dome na okraji mesta, kde naozaj nikoho nevyrušovali. Boli medzi nimi aj také, ktoré veterinári doslova vzali z hrobárovej lopaty. Z ohňa sa však nedostali všetky. Ja si to neviem vysvetliť. Keď niekedy tu vznikal nejaký problém s elektrikou, tak tu máme poistky, ktoré sa automaticky vypli. Mačičiek tu bolo dokopy 35. Z toho nám 29 prežilo. Mnohé z nich sa dostali z ohňa v poslednej chvíli, zatiaľ sú v náhradných priestoroch. Vybudovanie útočiska pre mačky z ulice stálo nemálo úsilia i peňazí. Ja sa snažím naozaj toto celé financovať zo svojho vrecka. Neviem, ako sa mi ich podarí znovu toľko peňazí nazbierať, aby som ten výbeh obnovila. Jednoducho takto nemalo dopadnúť. Strašne to bolí. Z Nových Zámkov, Drahu Dobrovičová, televízia JOJ.